Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Veď ti ich hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Jožko, dobre ma sleduj, áno? No. Toto je zákruta 0, No. toto 2, toto 3, No. toto 4, No. 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 a na 10 ti nestačí rejt, chápeš to? No. Neviem. Doriti, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam daj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznáč, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! No, počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Vo farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja ti to v žiadnom prípade, v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. ...60 morská víla. Bacha, bude 100 oranžová zmia cez horizont. Daj tam radšej červený. Jožo, ja som ti jasne povedal, že máš vypnúť ten mobil. Počuješ? Čo? No tak aspoň zastav. Je tam? Super! Čau, maj sa. Jožo, takto sa to robiť nedá. My sme tu na závodoch. Diktuj. Pravý ružový dinosaurus. A na križovatke, pozor, pravá modrá zebrička, odboč. Ale pravá modrá zebrička. Ja viem. On si nepíše čísla. On si normálne, že píše, že dúhový zvierací rozpis. Viete, ako si zapísal ľavá 2? Ľavá ružová. Chápeš? Alebo horizont je, že ryšová veverička. Esičko je zmia. A pozor, keď má ťažkú zákrutu, tak si napíše, že chlpatá, zubatá, čierna. Ale nie, to nie je všetko. Počkaj, ticho, teraz príde najväčšia pecka. Viete, ako si označil ľavá 2 cez horizont skočí? Ľavý ružový dinosaurus! Čomu sa smejete, Julo? My si rozprávame vtipy. Áno? Tiež poznám jeden. Ja by som chcel povedať, že mám veľké problémy. Vieš, kvôli tým hľuzovkám. Dobre. Aby si mi povedal, kam, ako, čo, ako sa píšu ľavá 2, pravá 2 a tieto kokotiny. Kokotiny. Ja mám naozaj veľký problém. Idú po mne. Vieš, kvôli tým dlhom. Dobre, však som ti vravel, že to vyriešim. O chvíľu sem príde a vyriešim. Počkaj, už sem príde? Sadni si. Hovoríme o závodoch. Ja potrebujem vyhrávať a ty ma to kokot musíš naučiť. Od Leventa máme super auta. Počúvaj, sú dobre tie super auta od Leventa? Áno, super. Už ide. Dobrý deň. Máš tie prachy? Sadni si. Aj ty si sadni. Porozprávame sa. Nemáme sa o čom rozprávať. Tento by si ich prachy. Plnú kopu prachov. Máš ich? Vypadám snáď ako jeho milenka? Počúvaj ma sem, chlapec môj. Sadni si. Však mne je vlastne jedno, kto to zaplatí. Práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Jeho dlh teraz preberám na seba. To má ako... Čo znamenať? Vieš, kde bolo, tam bolo, bol raz jeden les. A v ňom bývalo veľa zveriatiek. Sikorky, veveričky, divoké svine, zajac a jeho kamarát jazvec. A raz prišiel jazvec za svojím kamarátom zajacom a zaťahol ho do kšeftu s veľkou hromadou hľúzoviek, ktoré by potom predali iným zvieratkám. Ale zajac nemal peňažky a tak mu jazvec navrhol, aby si požičal odlišky, že tam má peňažkov dosť. Hľúzovky sa predajú a všetci budú šťastní. Chytáš sa, kokot? Ja tu nebudem počúvať nejakého vydrbaného Andersona. Si sadni a ma nerúš. A tak si zajac požičal, peňažky dal jazvecovi, ale čo sa kokot nestalo? Hľúzovky
niekde na ceste zmizli. Líška bola nasratá a chcela zajaca zožrať. A zajac si myslel, že prúser má aj jazvec, ale nevedel, že jazvec a líška sú vlastne príbuzní a veselo chcú predávať stratené hľúzovky. A zajaca nechajú cvakať, cvakať, cvakať. Koľko už asi zacvakal náš malý zajačík? 20 000. 20 000 eur za stratené hľúzovky. Vyzerá to ako rozprávka so zlým koncom. Ale Líška nevedela, že zajac má nového kamoša. Medveďa. Po piči veľkého medveďa. A teraz Líška dlží tomuto veľkému medveďovi 20 000 eur. Do konca mesiaca mi donesieš 20 000 eur, hej? No bež, choď, utekaj zháňať. Teraz môžeš. Čas beží. To sú svine, to som nevedel. Ani ja som nevedel. Ale viem, ako to chodí. A teraz si dáme koniačík, môj malý zajačík.